Bebkoland na Továrenskej ulici je svet, o ktorom sníva každé dieťa. Farebný, hravý, zábavný. Presne také boli aj oslavy sviatku jeho najmenších návštevníkov. Kým vonku mali úspech nafukovacie šmíkačky a elektrické autíčka, vo vnútri zábavný labyrint a atrakcie, aké sa len tak nevidia. Hlavná vec je tá, že je to certifikované detské interiérové ihrisko, ktoré vieme vytvoriť kdekoľvek inde na Slovensku, lebo to vieme aj postaviť celé. Čiže má to licenciu a sme rádi, že sa to deťom páči. A to doslova. Vyslaná redaktorka Bebkolandu má aj dôkaz. Ako sa ti tu páči? Dobre. Na akých atrakciách si už bol? Na nejakých. Kde si bol? Na kolobežke? Na kolobežke. Sa vám tu páči? Veľmi sa nám tu páči a tu radi chodíme. Originálne Loracing centrum so zábavným parkom pre deti vzniklo v lani v decembri. Impulzom bola paradoxne čisto dospelácka zábavka, autá a jazdenie rally. Začalo to servisom, keďže jazdím rally a z celého tohoto vyšlo, mali sme vlastnú súkromný servis, ktorý sme rozšírili aj pre verejnosť. Urobili sme toto centrum z toho dôvodu, lebo jedna vec veľmi ťažko funguje a v takomto malom okrese, takže sme urobili autoservis, popri tom sme urobili autoumývareň, chceli sme urobiť aj kaviareň, tak sme urobili aj kaviareň a pri tom, že tie deti niekde majú byť, tak sme urobili aj to detské centrum. Radosť detí rovná sa spokojnosť rodičov, aj tí vedia oceniť, ak je o ich ratolesti dobre postarané. Toto tu je výborné, že to tu máme, lebo myslím, že to chybovalo. A teraz tu už, aspoň máme kde prísť. My sme tu inak tretíkrát už teraz. Boli sme aj dnu, dvakrát. Chýbalo to tu, veľmi to tu chýbalo, lebo my sme v Košiciach, tam to máme na každom kroku, máme to radi a tu to naozaj chýbalo, takže sme radi. Bebkoland funguje zhruba pol roka, no už teraz je vyhľadávaným miestom pre decká a ich rodičov. Konali sa tu už narodeninové párty, valentínsky karneval či veľkonočná dielnička. Čo ešte pripravujete pre deti, ešte niečo špeciálne, možno cez leto? No už neviem čo najbližšie, ale niečo určite vymyslíme. Do výpočtu vydarených akcií sa veľkými písmenami zapíšu aj oslavy Dňa detí. Pre Bebkoland Katarína Selepová.